Vaše veličenstvo mi iste prepáči, ale kráľovná si potrebuje oddychnúť. A vy sa nebojte. Krása princezničiek iste priláka nejedného princa. Následníka trónu by som ešte vedel zasvetiť do tajov vládnutia. Ale takto. Nepoznám krajinu, kde by vládla žena. Komu teraz zverím trón? Mesiace a roky plynuli a zvláštny osud kráľovských dcér sa čoraz väčšmi naplňal. Margaretu obdarilo slnko výnimočnosťou, krásou i šikovnosťou, lichotiacou i jej kráľovskému otcovi, ktorý od žien iné ako krásu neočakával. Marieta bola celkom iná. Tichá, zádumčivá, trochu menej šikovná a takmer stále sama. Často chodľavela a bledosť jej tváre ešte viac zvýrazňovala jej pehy a ryšavé vlasy. Čudáčka. Chytaj! No, teraz uvidíme, čo dokáže. Tak sa ti to nepodarí. Aj tak netrafí. No pozrite sa na ňu. Nie je divu, že sa čoraz častejšie stávala terčom posmechu Margarety a jej dvorných dám. Marieta sa nebránila a dvorné dámy, posmeľované Margaretou, si dovoľovali viac a viac. Vidíš lepšie, nie? Tu máš. Sem patrí tvoja tvár. Pozri sa, ako vyzeráš. Strašidlo. O, Marieta. Rodzené slečny, dajte jej pokoj. Že sa nehambíte. Princezná, dobrá výchova sa prejavuje inak. Ale veď sa nič zle nestalo. Vary som nevravela pravdu. Tebe sa zda páči. Na Mariete sa mi páči jej dobrota. Cením si aj jej rozvahu a pravdovravnosť. Ale mne sa na nej vôbec nič nepáči. Kde sa vo vás berie toľká zloba a nenávisť? Poďte, Marieta. O chvíľu je čas obeda. Poď. Strašiak. Ale no, nesmiete pred ňou plakať. Len tak ju to raz omrzí. Neumrzí. Už to viac nevydrží. Žiaľ, na tomto dvore vás tak skoro nič dobré nečaká. O to musíte byť statočnejšia. Čas dal pestúnke za pravdu. Margareta sa stala miláčikom dvora, kým jej sestra Marieta sa čoraz viac uťahovala do ústrania. Okrem pestúnky boli jej jedinými priateľmi rozprávkové knihy. A tak nie je divu, že na princeznú Marietu dvor pomaly zabúdal. Veď po celé týždne i mesiace ani len nos nevystrčila zo svojej izby. Vaše urodzenosti, slávnosť na počesť vyslancov susedného kráľovstva sa začína. Vašej kráse, Margareta, dnes neodolá žiaden princ. Prežijeme iste prekrásny večer. Vašej kráse, Margareta, dnes neodolá žiaden princ. Bodaj by ich aj s tým plesom a princami. Ja vás nepoznávam, princezná. Veď vy sa chováte presne ako vaša slečná sestra. Prepáčte, sama už neviem, čo robím. Potrebujete spoločnosť.
priateľov. Vystačím si aj sama. Ale nehovorte tak. Nedá sa žiť o samote. Prečo ma trápite? Kam vojdem, ozve sa smiech. Keď sa prejdem po chodbe zámku, pážatá sa chichocú. Okrem vás nikoho nemám. Moja malá. Nezlostite sa na dvorné dámy a na pážatá. Robia všetko, aby sa zapáčili vašej sestre. Vy si priateľov musíte hľadať všade, kde ocenia váš um a vtip. Ale teraz je vaše miesto tam. Čo by som tam robila? Pozvanie na ples platí pre celú kráľovskú rodinu. No. Nemám si čo obliecť. No. U princeznej je najdôležitejšie jej správanie. Ak sa necítite dobre v takýchto šatách a topánkach, tak radšej netancujte. Ale buďte zdvorilá a milá. No tak choďte už. No choďte a smelo. No. Hlavný radca kráľa Ferdinanda. Ctený princ z Maklámie. Ctený princ Martin. Ďakujem za trpezlivosť. Prosím, príjmite pozvanie od kráľa Vladislava. Prepáčte, prosím, princezná Marieta nás poctila svojou prítomnosťou. Princezná Marieta, čomu vďačíme za vašu návštevu? Povedzte nám to, prosím. Myslela som, že sa pozvanie týka celej kráľovskej rodiny. Vás zaujímajú plesy? Sme prekvapení. A hlavne naši hostia. Väčšina z nich doteraz ani len netušila, že na dvore kráľa Vladislava žijú dve princezné. Je to tak, Tatuško? A hádaj prečo? Ja ti to poviem. Naša kráľovská rodina sa za teba hanbí. Smial sa nám celý dvor. Prečo by sa nám mali smiať aj králi? A preto ti, milá sestrička, na budúce radím. Ak sa budeš chcieť vybrať na ples, pozri sa najprv do zrkadla. Princezná Margareta, čo je to za nemiestne správanie? A Varine, vravím pravdu? Počula som vás, keď ste sa s kráľom rozprávali, že je vlastne šťastím, že Marieta takmer nevychádza zo svojej komnaty. Princezná počúva za dverami. Nemôžem za to, že si kráľovské veličenstvá nezavrú dvere na spálni. A okrem toho bola tam aj moja komorná. A ty, drahá, zotrváš na plese? Ak chceš, predstavím ťa princom, kráľom. Pán protokolár, je čas na prvý tanec. Prepačte mi, veličenstvo, nechcela som. Nevedela som, že budem rušiť. Ako by mi čosi rozum zatienilo. Poslať vás do jamy Levovej. Nie, vy ste na vine. Ja som mala mať viac rozumu. Ako som len mohla zabudnúť, že si princezná Margareta sotva nechá uísť príležitosť poriadne vás ponížiť. Najmä keď je známe, že ktorá z vás sa skôr vydá a získa celé kráľovstvo. Nestojím o kráľovský trón. Práve naopak. Nebudem viac znášať ďalšie posmešky. Prineste mi domáce šaty. Áno. Princezná, počkajte, nemôžete takto odísť. Čo sa vám na čo prihodí? Pani, hrnčeky, pekné, neobanujete. Nech sa páči, vyberte si koberec. Prosím, červený, zelený, len si vyberte. Tak ty, moja drahá princezna, utekáš z domu?
Otecko! Vyklíkla princezná. Dobre, pôjdem s tebou. Urozená slečna. Rozhodol sa. Slečna. Konečne uvidím, ako vyzerá. No vás volám. oddaný Vás? z mesa a kostí. Prepáčte, zamyslela som sa. Ani sa nečudujem. Viete, ja mám rád rozprávku. Stávam tu preto, keď nemám kupcov, aby som sa na ne díval. A dnes to bolo obzvlášť veselé. Len na princeznu. Chytaj, majstre, nech ťa veselosť neopúšťa. Hop. A hop. Ďakujem za jablčko. Deti, a myslíte si, že bude chutiť aj nášmu kráľovi? Tak, deti, A vy neochutnáte? sa na moje jablčko. Poďte, mám posledné. Dávam ich za polovičnú cenu, nech sa páči. Môj radca. Nerada by som, ale nemám ani zlatku. Dnes už aj tak nepredám. Veľmi dobrú Ale zajtra. správu. Zajtra kúpite? Ak prídem, tak kúpim. Aj na divadlo sa budem tešiť. Hop. Dobre. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Princezná Marieta sa ešte nikdy necítila taká šťastná. Na kráľovský zámok ani nepomyslela. Nie je to ešte na návrat. A keď sa deň chýlil k noci, zbadala postavu starého zažíhača lám. Páčilo by sa jej rozdávať ľuďom svetlo. A tak vykročila za ním, priťahovaná akúsi neznámou tajomnou silou. Ak ideš v dobrom, vojdi, dievčina. Dobrý večer. A prepáčte, že... No prosím. Sadni si. No, neboj sa. Prosím. Ďakujem. Ako viete, že som hladná? Aj slepý by to zbadal. Kedy si jedla naposledy? Na poludne mali sme kráľovský obed. To ti mám veriť. Nemusíte, ak nechcete. Ale ja nezvyknem klamať. Nechcel som ťa rušiť, keď ti tak chutilo. Ale patrí sa, aby sme sa zoznámili. Moje meno je Štefan. A čo robím, už vieš. Ráno vstávam a lampy zase zháčam. A tak to ide deň čo deň. A čo potom robíte až do večera? Iste si ľahnete do postele, keď tak skoro vstávate. Kdeže by sa mi dalo za svetla spať? Poď voľa, čo ti ukáže. Pozri. Toto je moje bohatstvo. I každodenná práca. Pokúšam sa zostrojiť stroj, ktorý by poháňal iné stroje. A raz možno takýto stroj bude osvetľovať ulice. A tie knihy? Zozbierali ich môj starý otec, môj otec. A vari by som ja mohol inak. Môžem? Prosím. De natura astronomia. Astronomia. Hviezdy mám najradšej. Často si predstavujem, keď prižmúrim oči, že každý z nás má svoju vlastnú hviezdu, na ktorej je zapísaný jeho osud. Stačí na ňu pozrieť a istotne ho nájdeš a prečítaš. A to už ako? Veď toto keby som vedel. Pozri. Tu sú zakreslené tieto hviezdy. Keď ich pospájaš pomyselnými čiarami, čo vidíš? Kravu. Bík, veď toto je súhvezdie býka.
Prečo sa mi vysmievate? Ale nevysmievam. Len si mi pripomenula chvíľu, keď som si ja kedysi pomýlil žirafu s koňom. Chcela by som ich mať všetky prečítané. A čo ti v tom bráni? Vaša výsosť, môžeme začať. Ukáž. Je trochu pokrčený, musí sa vyžehliť. No, tak ja som pripravený, milá princezná. Ak dovolíte. Vy ste ale otravní. Počúvam vás. Dnes mi tie rúžové korále. máme hovoriť o kráse. Krása... Pokračuj, milý učiteľ. Budeš hovoriť o mojich šatách? Alebo šperkoch? Tak čo povieš? Pristanú mi? No, tak, milá princezná, náuka o kráse je veľmi vznešená. Neobmedzuje sa iba na oblečenie a krásu tela, ale, a teraz pozor, zaujíma sa o krásu ducha, teda myšlienok. Hlúposti. Daj mi už s nimi pokoj. Potrebujem sa pripraviť na dnešný ples. No, ale vzdelanie je veľmi vážna vec. A kráľovská dcéra, prosím, nemôže zostať... Chcel si povedať hlúpa? Hlúposť je výsada poddaných a nie panovníkov. Konečne si to zapamätaj. No, ale... Prepáčte, zdržala som sa. Prichádzaš ako na zavolanie. Iste nám povieš niečo o kráse. Dnes sme mali totiž hovoriť o kráse. No, čo je pre nás napríklad krásne, milá princezná? Čo je pre nás vznešené? Čo je pre nás príjemné? Krásne je napríklad prísť na to, že keď pospájate hviezdy čiarami vo vlastnej predstave, vzniknú prekrásne obrazce. Príjemné je spoznať nového človeka. Ešte krajšie je obľúbiť si ho a najkrajšie... A odkiaľ vieš? Veľmi dobre, správnym smerom sa uberajú vaše myšlienky, princezná. Veľmi dobre. To sa tam vonku učíš však. No povedz, kde si sa zasa celý deň túlala, ha? Do toho ťa nič nie je. Daj mi pokoj, vráť mi tú knihu. Aj tak nie je pre teba. Astronómia? No toto je zase čo? A odkiaľ ju vlastne máš, ha? Už aj mi ju vráť. Hádam si ju len neukradla. Veď kto by už obdaroval také čudo? Ty. Tak si ju nechaj, sestrička. Možno sa ti zíde. Máme ešte zo pár minút, pán učiteľ, však? Áno, áno. Pestúnka. Pestúnka. To ste vy, princezná Marieta. Veď je ešte noc. Chcela som ťa poprosiť. No, potrebujem zo pár zlatiek. Vari vám čo chýba. Kdeže, všetkého mám dostatok, ale neboj sa, poctivo vrátim. Poďte. Nech sa páči, mladá pani. Hej, ja som Jano Bezhlavý, známy žonglér. Hopa, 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 hopa. Ja som Jano Bezhlavý, Jano, la, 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 hopa, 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 hopla, hej. Ale darmo sa Bezhlavý Jano snažil. Kráľa nerozveselil. Kráľ plakal, ronil slzy za najmúdrejšou dcérou. A druhá princezná sa len... Pekne vás vítam, slečinka. Tak, čo to dnes bude? Splníme každé vaše prianie. Prosím si jedno jablčko. Ale ja vám nemám vydať. To nevadí. Žartujete? Veď za to by ste si mohli kúpiť všetky jablčka, čo tu mám, slečinka. Dobre teda. Kúpim ich všetky. A keď skončí, daj ich tomu bábkarovi, áno? Dobre. Hej, slečinka. Ľudia, počuli ste? Hej, majstre! Doprajte si oddychu. Čaká vás bohatá nádielka. Poďte sem všetci. Deti, poďte aj vy. Aj pre vás je tu dosť. Poďte si zobrať. Nech sa páči. Aj vy, nech sa páči. Zoberte si, pre každého je tu dosť jablčok. Dobrú chuť.
Nech sa prepadne, ak si ty dnes nezažila niečo pekné. Pozri sa. Nebude dobrý na škrabanie zemiakov? Možno jablok. No, tak takéto krásne som už dávno nejedol. Tak je to teda. Takže ty nie len, že rozhadzuješ kdejakým niktošom kráľovské peniaze, ale ešte aj do takejto chatrče sa ti zachcelo chodiť. Tu si iste nájdeš krásneho princa. A toto je vari tvoj rytier? Aj palác má pekný, len čo je pravda. Prestaň. Prestaň! A čo sú toto za haraburdy? Aj keby som ti to vysvetlila, tak tomu neporozumieš. Teba budem počúvať akurát. Keď sa toto dozvie kráľovský dvor, princezna u chudáka. Choď preč, nemáš žiadne právo. Budúca vládkyňa má právo na všetko. Pozri. Tak už dosť! Von! Stráže! Ty nevieš, kto som? Viem, ale tu rozkazujem ja. Von! Škaredé kačiatkou kráľovského služobníka. Do popuku. Celý dvor praskne od smiechu. Povedal som von! Budem si dobre pamätať, kto si dovolil vyhnať princeznu zo svojho domu. Nepláč. Veď len to chcela dosiahnuť. Vezmi si. Aspoň mne si mohla povedať, že... A prečo? Ako som mohol na toto zabudnúť? Na kráľovskom dvore si sa prestala ukazovať. Dokonca sa prestalo o tebe aj rozprávať. A kvôli nej sa netráp. Ak je raz niekto zlý a hlúpy, škodí tým najmä sebe. A tebe nesiaha ani po pety. No tak už nesmoklí. Bodaj by si mal pravdu. Neveríš mi? Je mi tu dobre. Okrem teba a pestúnky nikoho nemám. Keď sa tvoja sestra nezmení, nikto ju nebude mať rád. Tebe sa to ľahko hovorí. Je to pravda, Marieta? Vraj sa zhádzujete s nejakým poddaným? Už dávnejšie som vám to chcela povedať, kráľovský otče. Štefan nie je obyčajný poddaný. Je vo vašich službách. Každý večer zažíha lampy a ráno ich zase zháša. Vyrobil veľa užitočných vecí, napríklad škrabku na zem. Veci, Marieta. Náš čas je vzácny. Prepáčte, vynasnažím sa. Všetok čas venuje knihám. Zaoberá sa hviezdami, matematikou, etikou. Celkom iste by sa vyrovnala aj našim kráľovským radcom. Celkom iste. Po celé dni ma zasvedcuje do tajov týchto umení. Vie o nich rozprávať tak zaujímavo a jednoducho. Sami viete, ako si váži múdrosť. Nečudujte sa mi preto, ak sú dni u môjho priateľa pre mňa viac, než mesiace strávené na kráľovskom zámku. Sama som sa presvedčila, že ma v meste nik nepozná. Dovolte mi preto, kráľovský otče, zostať u Štefana. Nie ako princeznej, lež ako vašej poddanej. Nevravela som? Celkom sa poviem. Viete, čo do mňa žiadate? Je strašné pustiť dieťa medzi cudzích ľudí. Nemusíte sa obávať, vaša výsosť. Je v dobrých rukách. Štefan nie je cudzí. A okrem toho, veď to ani nie je tak ďaleko. Kedykoľvek ma budete chcieť vidieť, pošlete po mňa. Ja rada prídem. Princezná, ste si istá, že ste sa rozhodli dobre? V poriadku. Ale pod jednou podmienkou. Nikto sa nesmie dozvedieť, že ste z kráľovského rodu. Ďakujem vám, otče. Ale veď princezna nemá čo chodiť medzi poddaných. Kráľovské rozhodnutie je nemenné. Nakoniec nezaškodí, keď sa Marieta niečo naučí. Vedomosti ešte nikomu nezaškodili. A nakoniec jedna pekná tvárička. To na dve si stačí, či nie? Vidím, že sa naša Marieta naozaj pousilovala. Štefan, naučíš ma všetkému, čo vieš? A prečo by si to chcela vedieť?
Ak sa raz vôbec vrátim na zámok, chcem sa tam vrátiť ako múdra princezna. Poprvý raz počujem, že sa tam naozaj chceš vrátiť. Prepáč, možno je to hlúposť. Ale vieš si predstaviť, že by na trón zasadla moja sestra? Veď čo by potom zostalo z tejto krajiny? Asi máš pravdu. Lenže nás dvoch sa na to nik pýtať nebude. Dni, týždne, ba aj mesiace strávila Marieta v knihách a rozhovoroch so Štefanom. Leto vystriedala zima a opäť prišlo leto. Leto kruté, suché. Ľudia už tretí mesiac márne čakali na spásonosný dážď. Aldo, prosím, poslednú cibulku mám, kúpte, prosím vás. Je to bieda. Už to takto dlho nevydržíme. Snáď Boh dá. Vítajte. Keby dal Boh. Dlho ste nás nepoctili svojou návštevou. No vidíte, ale lepších dnes nenájdete. Zlé časy na nás udreli. A kto vie, čo v zime do úst vložíme. Na všeobecnú známosť, že z nebostatku dažďa kráľovské polia vysychajú. A preto náš múdry kráľ hľadá odvážlivca, ktorý by zachránil krajinu od hladomoru. Komu sa to podarí, bude vyvážený zlatom. Ba čo viac, kráľ ho do hodnosti radcu vymenuje. A co už, hej. Nemuseli by ma 2 razy prehovárať. Mari, poznáte recept, ako polia zachrániť? A škoda mne aj nad tým premýšľať. Na to treba onakvejšie hlavy. To sa ti radcovstvo tak zapáčilo. Videl to svet, aby princezná kráľovi ako vrchný radca slúžila. Nerozumieš? Nejde mi o radcu. Len si myslím, že nadišla moja chvíľa. A odpoveď poznáš? Nepoznám. Myslela som, že s tvojou pomocou. So mnou nepočítaj. Ani ja nedokážem privolať dážď. A dáko inak by sa to nedalo? Neviem. Ale poradím ti. Takmer žiaden problém nie je pre ľudí nový. Ľudia len časom zabudli, ako ho majú riešiť. Skús tu. Nenadarmo sa hovorí, že je v nich obsiahnutá takmer všetka múdrosť sveta. To mám Vari všetky prečítať? Možno stačí len prelistovať. Inak ti poradiť nedokáže. Štefan! Mám to! Štefan, rozumieš? Počkaj. Zatiaľ si to ešte raz dobre prečítaj. A nikomu nič neviem, dobre? No, tak. A to by sme mali. Zatiaľ ešte neprezrať, že to nie je z tvojej hlavy. Na to je ešte vždy čas. Ale čo, ak hladní ľudia nebudú chcieť robiť? Treba otvoriť kráľovské sípky. Veď ak sa to podarí, tak sa veľmi rýchlo znova naplnia. No. A teraz mi to ešte raz zopakuj, aby si neurobila hanbu. Veľmi ma mrzí, že nemám lepšie správy, ale vraj dobytok sa už nemá kde pásť. Všetko vyschlo. Viem. Každý deň za mnou chodia rolníci a prosia ma o pomoc. Keď sa ich spýtam, ako im mám pomôcť, tak mlčia.
Už nemôžem spávať kvôli tomu suchu. Alebo mi poradíte vy. Ďakujem vám. Príjmem vás opäť zajtra. Veličenstvo mladá žena žiada o prijatie radou mudrcov. Žena pred radu mudrcov? Vari nepozná zákony? Vraj je to veľmi súrne. Vraj pozná spôsob, ako pomôcť vyschnutým poliam. A okrem toho je to vaša dcera, veličenstvo. Margareta? Vari Marieta? Vážená rada mudrcov, istá žena prosí o prijatie. Vraj pozná spôsob, ako vyviesť našu krajinu zo záhuby. Prosím, aby ste ju prijali tak, ako ju chcem prijať i ja. Princezná Marieta. Vaša výsosť. Vážená rada mudrcov. Princezná Marieta. Dieťa moje. Vraj poznáte spôsob, ako vyviesť našu krajinu z hladomoru. Je to tak? Áno, otče. Viem, že nám neprináleží právo predstúpiť pred vás. Prepáčte mi moju opovážlivosť, ale... K veci, princezná Marieta. Poznáte spôsob, ako to urobiť? Najprv treba otvoriť kráľovské sypky. Nie sme tu na to, princezná Marieta, aby ste si z nás robili žarty. Žartovať by som si nikdy nedovolila. Bez tých ľudí sa však nepohneme. Pozrite sa. Viem, že voda je ďaleko urodzenosť, ale verte, že tento systém zabezpečí, aby sa dostala až k nám. Prekvapujete nás, princezná. Kto prišiel na takýto zaujímavý nápad? Chcete niečo dodať? Je to zaujímavý spôsob, možno trochu neobvyklý a namáhavý. Vláha sa bude od rieky dostávať na polia postupne urodzenosť. Iste sa už tento rok nepodarí zachrániť celú úrodu. Nech je však dosť obilia aspoň na chlieb. O rok bude viac zavlažovacích kanálov i bohatšia úroda. Má niekto iný názor? Vrchný rad sa zabezpečí, aby sa od zajtra začalo pracovať. Trubač oznámi ľudu. Dávam príkaz ešte dnes otvoriť kráľovské sípky, aby zajtra bolo dosť chleba pre každého. Môžete ísť. Vítaj doma, princezna. Som rád, že ťa vidím. Neslýchané. Toľká drzosť. Potom všetkom sa vrátiť pod kráľovskú strechu. A vraj spasiteľka národa. Klamárka je to a nie. Princezná. Tak predsa ste sa vrátili. Koľko som sa za vami nasmútila. Až keď sa mi raz prisnilo, že ste zachránili krajinu pred akým zlom, hneď som vedela, že to nebude len taký planý sen. Možno aj preto som tu. Ty ma neprivítaš, drahá sestra? No. Ona vám chce ublížiť. Ale čo sa to s vami porobilo? Veď vy ste celkom iná. Aká iná? No, kým sa vaša sestra iba parádila a behala po plesoch, tak vy ako by ste za ten čas dospeli. Ona je ešte vetroplach, ale vy ste princezná na výdaj. Ďakujem ti, pestunka, si milá ako vždy. Prepáč, teraz musím ísť. Tak čo? Ani sa nepýtaj. Po meste sa o inom nerozpráva ako princeznej, na ktorú všetci zabudli a ktorá sa podujala zachrániť krajinu. Myslíš, že zajtra prídu pomôcť? Ak bude dosť chleba, tak prídu. A teraz mi porozprávaj, ako to všetko bolo. Predstav si, na ulici ma zastavovali ľudia a pýtali sa na teba. Práce bolo viac než dosť.
Avšak už po prvých dňoch pribúdalo polí, na ktorých sa obilie opäť zazelenalo. A skôr, než prišli jesenné búrky, zaplnili sa sípky novým obilím. Tento dožinkový veniec je skromný, ako naša úroda. O to viac si ho však ceníme. Veď len ten, o koho sa obtrie hlad, vie, aké bohatstvá skrýva plná sípka. Jeho veličenstvo iste dovolí, ak tento dožinkový veniec darujem tomu, kto nám tak neočakávane pomohol. Ešte pred časom sme o vás ani len nevedeli. A dnes vám vzdávame hlbokú úctu a vďaku. Príjmite, prosím, ponížene od nás poddaných tento dar. Poďakovať sa je mojou povinnosťou. Bez vás by ani ten najlepší nápad nepomohol. Drahí moji, to niekoľkomesačné sucho bolo pre mňa osožné. Pochopil som, že som starý. A trón musím odovzdať následníkovi. Áno, otec. Deti moje, obe vás mám rovnako rád. Ale len jedna z vás môže vládnuť. Rozhodol som sa odovzdať žezlo tej, ktorá si prvá vyberie ženicha. Ale otec, to nemyslíte vážne? Kráľovské rozhodnutie je nemenné. Princezna Marieta, prijímate moje podmienky? Nikdy som netúžila vládnuť kráľovstvu. Ba ani ženicha som si nehľadala. Ak dovolíte, rozhodnem sa trochu neskôr. Ale veličenstvo, to nám predsa nemôžete urobiť. Veď kráľovstvo potrebuje múdreho vládcu a vy ste už niečo dokázali. Nepredbiehaj, dožinkár. Netreba vám kráľovnú chudoby. Stráže, zavolajte trubača. Princezna Margaréta dáva na známosť, že ponúkne svoju ruku tomu vznešenému šľachticovi, čo ju poctí najvzácnejším darom. A princezná Marieta si ženicha nehľadá? Rozkaz som dostal len od princeznej Margaréty. Boh nás ochráňuje pred takou kráľovnou. To radšej aj s rodinou odídem do susedného kráľovstva. Počkajte, ľudkovia. Mali by sme čosi robiť. Treba sa nám vybrať za princeznou Marietou. A kráľovský dvorák Počkajte. Už Štefana sa stretieme. Tam všetci. Veď by sme ju vyľakali. To je pravda. Niekto dvaja alebo traja. Čo poviete? Je to pre mňa česť. Len či práve zo mňa bude dobrý vládca. Skromnosť je dobrá vlastnosť, princezná. Len neviem, či je teraz na mieste. Vaše zavlažovacie kanály vás preslávili po celej krajine. Vrátili ľuďom chuť do roboty. Viete si predstaviť, čo by sa s nami stalo, keby nám vládla Margareta? Veď práve, že viem. Ale ste si istí, že ja by som to zvládla lepšie? Že či? A všetci sa už na vás tešia. Aj dali vám prichystali. Princezná, už raz ste nám pomohli. Nemôžete nás teraz nechať tak. Mala by si to skúsiť, Marieta. Princ z Maklámie. Princa poznám od detstva. Zarmútilo ma preto, že si moju ruku cení tak nízko. Nech sa páči ďalší pýtač. Princ Juraj. Vítajte, milý princ. Aké dary prinášate pre budúcu kráľovnu? Ščíreho zlata. Varí len toľko hodná moja krása? Prepačte, princezná, ale nie hádam na svete. Varí, sú toto vhodné dary pre princeznu? Princezná, viete, čo činíte?
Väčšieho bohatstva na svete nie. Vyberám si ja, a nie vy. Moje meno je Martin. Som synom spravodlivého kráľa Maximiliána z Bielej zeme. A kde máte stráže? A zda vám ich len cestou neukradli. Povedal som, že prichádzam zo spravodlivej krajiny. Tam ani kráľ nepotrebuje nikoho, kto by ho ochraňoval. A ako si v spravodlivej krajine ctia krásu, milý princ? Tak ako všade inde. Viac než krásu si vážime bystrý cit i právo človeka. Pýtala som sa ťa na dary. Prirodzene, že neprichádzam s prázdnymi rukami. Niekoľko rokov putujem svetom a hľadám princeznu svojho srdca. Mala by byť múdra, vtipná i čestná. A aby som ju našiel, nosím so sebou tieto 3 dary. Ružu, jablko a chlieb. Viete mi, milá princezna, povedať, čo znamenajú? Ja mám hádať? Za podobné žarty som zvyknutá podaných uvrhnúť do žalára. No čo však s korunovanou hlavou? Nechcete predsa len radšej hádať, princezná? Škoda, že sa vám nežiada pohnúť rozumom. Stráže? Odvedte toho opovážlivca. Počkajte. Môžem hádať ja? Kto ste, milá slečna? Trubač spomína len jednu princeznu, čo si hľadá ženícha. To bude hádanka pre vás, princ Martin. Ak uhádnem ja vašu. Nedbám. Chlieb je v každom dome znakom hojnosti. Ružu daruje milý svojej vyvolenej. Ruža je teda prejavom lásky. A jablko? Symbolizuje zdravie celého rodu. To vie predsa každé dieťa. Uhádli ste. Princezna, čo uteká z plesov. Dobre si pamätám. Ani vy ste nezaostali. Stráže, čo som vám rozkázala? Odvedte ho. Vári by ste nechceli uväzniť môjho pýtača. Oče, uctite si princa Martina ako môjho hostia. Rada privítam jeho spoločnosť, ak zostane u nás. Vďačne príjmam vaše pozvanie. Princ Martin svoj sľub splnil. Celé dni trávil v Marietinej spoločnosti, ktorá ho každým dňom viac a viac prekvapovala. A ani nevedeli ako. A jeden bez druhého si nedokázali predstaviť, čo i len minútu života. Kým si Margareta preberala vo vzácnych kameňoch, Marieta našla dar nad dary. Ešte ste nevyhrali. Ženícha. Ale veď ja vám ukážem. Ja prvá budem pod šepcom. Ak dovolíte, vážený pán kráľ, stojím si za svojím slovom. A čo vy, princezná? Nikdy som netúžila stať sa kráľovnou. Po boku princa Martina sa však nemám čoho báť. Úprimné slova, princezná. Rozhodli ste sa. Nezostáva vám len požehnať. A vyhlásili ste to všade? Ako si veličenstvo želalo. A pýtačov ste ešte zastihli? Ako si veličenstvo želalo. To som rada. Môžeme začať. Pýtači princeznej Margarety. Pýtači princeznej Margarety. Pýtači princeznej Margarety.
Ďakujem, Štefan, za všetko. Ideš sa vydávať, nie umrieť. Kedykoľvek prídeš, je pred teba môj dom otvorený. Naozaj si to nerozmyslel. Ľud nepotrebuje iba spravodlivého panovníka. Potrebuje i múdreho radcu. Jej veličenstvo, princezná Margareta. Princezná ti rozkazuje. I hneď sa zbalíš a pôjdeš na hrad. Naučíš ma všetkému, čo si naučila aj túto. Vyhodil som vás ako budúcu kráľovnú. Vyhodím vás aj teraz, kým sa nenaučíte spôsobom.